Ahojte. Niečo po dlhšom čase. By som vám to aj ukázal, čo si mi v predchádzajúcom videu písali, že pri tlačení sa neoprú ani nárazníky, že to je cez tú šrobovku len. Ale ja vám to aj ukážem, že prečo. Neviem, či to na tom videu bude vidieť. Ja držím v podstate telefón v rovine a môžete vidieť, akom to je úhle dole. Tá trať má klesanie na 60 metroch až o 2 metre. Takže ten vagón visí na tom spriahadle. Tak za to, keď som to aj tlačil týmto smerom, ti tu aj vidieť, že to není opreté. Tu je pekne vidieť, že ak tie nárazníky chodia, aj tu, ja cez to spriahadlo to není možné tlačiť, ak ste mi viacerí písali, že to je ťahané, tlačené cez to spriahadlo, lebo ono sa to automaticky tu uvoľní, jak sa to pritlačí. Len ten vagón váži 4,5 tony a možno, že tu je, jak je prehnutý, jak to klesá dole. Za to je teraz aj tu tak zodvihnuté, lebo tu sa to najviac lámu, tie kolajnice. Takže za to aj není opreté, lebo to je teraz naprúžené, tieto háky. Vnútri je prúžina. Tak to je ten z dôvodov, prečo to není. Keď vám ukážem tie druhé nárazníky, ktoré sú z opačnej strany, tak tie sú aj ošúchané, čo to je v podstate furt opreté aj pri ťahaní, lebo ten vagón ide samospádom dole. Takže toto sa zohne, tak cez to sa to nedá tlačiť. Dnes ste mi písali, že sa vám to zdá moc tenké, tá šrobovka, ale to je vlastne M16 závit. A aj tieto omegy boli robené na ťah, aby som nekámal, tuším, 4 tony sa mi zdá, ako záves. Takže si myslím, že otrhnutie nehrozí. Lebo keď som to skúšal, do kopca vyvinutie sily stačí len voľakých 200 kg na tú šrobovku a vagón sa pohne do kopca. Takže myslím si, že to tak ľahko neotrhnem. Aj tu je vidieť ten nárazník, jak to chodí. Už som aj sedačky urobil všetky. Už len jedna jediná mi chýba. Na tomto mieste. Ale poslednú snáď volá, kde zoženiem, keď som už 16 zohnal. No a čo sa týka u nás v dedine sprevádzkovanie, tak už som dal založiť občianske združenie. Tak uvidím, keď mi to založia, jak to bude pokračovať. A jak sa mi podarí aj zohnať nejaké tie dotácie. Takže ešte neviem, čo ste sa ešte pýtali, ale viac menej na toto.
No není to tak vidieť, jak to ide dole, ale idem ešte niečo vám natočiť. Už mám aj tieto držiaky na tento kábel. Tieto svetla idem vymeniť, lebo sa pokazili. To budú také lacné, to mobil len také lepšie. Také to je v tom držiaku. Tak to je asi zatiaľ všetko. Ďakujem, ahojte.